Valer Ferko, to je človek, ktorý má toľko aktivít, že to snáď ani nie je možné. Je dobre známy aj fanúšikom mody a bratislavských módnych dní, pretože pravidelne ho vidieť aj na mole. No nielen o tom sme sa s ním porozprávali. Ahoj, Valer. Valer, je to asi 5 minút, čo si prišiel do nášho štúdia a všetci sme nabití energiou a optimizmom. Ako to ty robíš? Ďakujem veľmi pekne. Tak v prvom rade ahoj Danka. Ahoj. Som veľmi rád, že sa mi dostalo tej cti a byť pozvaný do hviezdného štúdia, do hviezdnych rozhovorov. A pozdravujem aj všetkých vás, čitateľov ženského magazínu a Slovenky, mimochodom obľúbených portálov a printu v našej domácnosti. Ako to robím? Snažím sa byť pozitívny, pretože tou negativitou človek nič nevyrieši. Keď sa budem rozčulovať či už za volantom na ulici, alebo z toho, že mám veľa práce, nepomôžem si. Takže som sa rozhodol od určitého momentu pozerať sa na veci pozitívne. Aj napriek tomu, že teraz prežívam fakt, že veľmi šťastné a príjemné obdobie, tej práce a tých povinností je strašne veľa. Ale snažím sa určovať si priority a dávať si pozor na svoje, nazvime to, duševné zdravie. Mm-hmm. Takže teším sa zároveň z toho, že keď môžem iných potešiť tou svojou energiou a tým svojim pozitivizmom, takže nabudím teda aj tých ostatných a tí ľudia sa potom tešia a rozdávajú to ďalej. Je to taká reťazová reakcia takého pozitívneho myslenia. Samozrejme, zase nerobím to, že vysmiatý a na silu, lebo aj to ľuďom lezie na nervy. Jasné. Ty sa naozaj venuješ množstvu aktivít, ty si moderátor, ty si model. Pretože... Dobre, model. Ale v rámci bratislavských modných dní ťa naozaj pravidelne vidieť na mole. Tak neviem, je tam ešte niečo, na čo som zabudla. Neviem, že či aj píšeš, spievaš, hráš. Ja viem, že vystupuješ s Andym Winsonom, ktorého teda budeme mať tiež v našom štúdiu, môžem už teraz prezradiť. Tak, povedz nám, v ktorej týchto činností máš možno najbližšie a je niečo, na čo talent nemáš, prosím ťa? Tak ja ťa poupravím, na spievanie talent nemám. Spievam si len doma v sprche, tam to nikto nevidí, nepočuje a v prípade, že sa toho chytí moja manželka, tak mi len veľmi rýchlo vysvetlí, kde je moje miesto a že spev nie je to, v čom som dobrý. Prioritne sa venujem predovšetkým médiám, to znamená, že áno, moderujem, začal som ako reportér, spravodajstva publicistiky, neskôr som sa fokusoval vyslovene na tú moderátorskú činnosť a ten lifestyle je mi naozaj najbližšie. A popri tom sa venujem Akadémii Andyho Winsona spolu s jedným z najlepších mentorov a coachov v oblasti osobnostného rozvoja a mentoringu. A spolupracujem práve s Andym Winsonom, kde už v Akadémii fungujem nielen ako PR manažer, ale v podstate ako taká výkonná zložka, výkonný riaditeľ Akadémie. Model, áno, ďakujem, polichotila si mi. Model je silné slovo, áno, vyskúšal som si to v rámci bratislavských modných dní niekoľkokrát, chytilo ma to. Je to také príjemné spestrenie toho, čomu sa venujem, pretože k móde, k oblečeniu som mal vždy blízko, vždy som sa rád elegantne obliekal a tejto cti sa mi dostalo vďaka modnej značke, pre ktorú som pracoval, bol to Nicolas Berenik. Dnes už figurujem pod novou značkou, začal som novú spoluprácu, z ktorej sa nesmierne teším. A je to spolupráca s popredným stylistom Patrikom Badom a Joškom Gronžákom z Lombardy Fashion Houseu, ktorí obliekajú množstvo ľudí, množstvo známych ľudí a ich móda je mi naozaj veľmi blízka, ich spôsob práce a komunikácie je mi veľmi blízky a teším sa z tejto novej spolupráce a práve preto som aj na posledných bratislavských modných dňoch predvádzal práve za značku Lombardy. Takže to je to, čomu sa venujem. No a popri tom samozrejme množstvo moderovačiek, eventov, večierkov, spoločenských akcií, dubbingu príležitostne, reklamám. A to je to, čo ma baví, to, čo ma živí, to, v čom som dobrý. V čom dobrý nie som je teda ten spev. Nikdy by som nevedel pracovať nejakým spôsobom technicky, pretože som technicky antitalent. Všetko, čo technicky potrebujem zariadiť doma, alebo s autom, alebo s ďalšími záležitosťami, treba v obore IT, tak na to potrebujem fakt pomoc. Takže toto je niečo, v čom nie som dobrý a v čom asi dobrý nikdy nebudem. Ale viem variť. No super. A čo domáce práce si mi prihral?
keď sa niečo pokazí doma, tak vieš nabehnúť, opraviť, alebo na to teda tiež... Ono sa teraz možno, vaši diváci, budú smiať, ale ten technický a zručný talent je paradoxne moja manželka. Mm-hmm. Tá vie tie ľahšie práce. Ak sa niečo ťažšie pokazí, tak chvála Bohu, mám vo svojom živote nespočetné množstvo kamarátov, potom blízkych priateľov a rodinu, ktorá mi vždy pomôže. Z tých domácich prác ja ale nemám absolútne problém v našom dome zmývať podlahu, vysávať, utierať prach, upratovať. Ako toto mi naozaj problém nerobí, paradoxne je to pre mňa taký tiež spôsob relaxu. A okrem iného ma strašne baví a dokážem vypnúť pri umývaní auta. Mm-hmm. To je niečo, čo je pre mňa fakt také hobby, taký koníček. Hlavne v letných mesiacoch, keď mm-hmm. si to vyťahnem z garáže a poumývam si to, poutieram si to, dám si to do poriadku. Takže to je to, v čom som doma. Mm-hmm. Spomenul si množstvo moderovačiek, akcií, ktorých, ako vieme, práve s koncom roka je neskutočne veľa, pribúda ich. Kedy si vydýchneš? Koľko dní pred Vianocami? Alebo ešte možno máš na Vianoce nejakú moderovačku? Určite mám, dokonca Silvestra mám. Na Vianoce nie, mm-hmm. ale pre nás moderátorov je takéto, ja to nazvem, obdobie žatvy a obdobie naozaj množstva pracovných povinností mm-hmm. práve počas Vianoc, kedy je množstvo vianočných večierkov, ktoré si vyžadujú nejakého toho sprievodcu slovom, teda toho moderátora. Silvester, potom prichádza nový rok, s novým rokom plesová sezóna, takže aj tam mám nejaké tie aktivity. No a samozrejme práca, či už v Akadémii Andyho Vinsona, alebo v relácii, ktorú moderujem na portáli topky.sk, tá je celoročná, tá je práve tá. Ja sa veľmi z toho teším, pretože ako v Akadémii, tak aj v mojej relácii pracujem s fantastickým tímom ľudí, s ktorými ma to baví, s ktorými ma to teší a naozaj môžem povedať, že som veľmi šťastný, pretože tá práca, aj keď je veľa, je pre mňa niečím, čo ma nesmierne náplňa. Práve mm-hmm. vďaka tým ľuďom nemusím si povedať, že ráno vstanem a bože, zase do roboty. Ako na toto tam hore ďakujem, som mal šťastie, mm-hmm. že robím prácu, do ktorej sa teším a do ktorej nechodím s odporom. Mm-hmm. A toto by som ja fakt prial každému jednému človeku, pretože každý by mal robiť to, čo ho náplňa, čo ho baví, v čom je dobrý. A práve preto sa z toho teším. Aj keď je veľa, nesťažujem sa, lebo ja si myslím, že v dnešnej dobe si môžeme povedať, že ďakujeme, že máme veľa práce a že máme prácu, že môžeme robiť. Mm-hmm. Patríš k ľuďom, ktorí bilancujú celý rok? Napríklad teda môže sa stať, že na Silvestra predtým, ako pôjdeš do práce, si sadneš a budeš premýšľať nad tým, čo všetko si zažil. Vieš čo, ja to, Danka, robím tak, že ja si v podstate bilancujem aj počas roka. Mm-hmm. Stále si zhodnocujem si dokonca veci aj na týždennej báze, čo som urobil dobre, čo zlé, čo som mohol urobiť inak. A netvrdím, že si tým zahlcujem hlavu a potom sa zbytočne trápim, pretože vieme, že je mnoho vecí, ktoré už nevrátime späť, mm-hmm. ktoré už nejakým spôsobom nezvrátime. A ten záver roka, ako áno, bilancujem si ho, príde aj na mňa taká chvíľka nostalgie, zhodnotím si ten rok. Priznám sa, že predsavzatia si nedávam, pretože ja som to skúšal, samozrejme nikdy som to nedodržal, pretože človek mieni, Pán Boh mení a nedávam si predsavzatia, ale ten bilanc a takéto zhodnotenie si urobím a prípadne v tom novom roku sa snažím vyvarovať niektorým mm-hmm. tým chybám. Zas na druhej strane ja som človek, ktorý je omylný a niekedy tú istú chybu zopakujem viackrát, čo je chyba, ale stáva sa. Mm-hmm. A možno keby si mal prezradiť práve také tri najsilnejšie okamihy tohto roka, keďže naša táto spoločná relácia sa bude vysielať práve v závere. Ešte teda možno tresla si klinec po hlavičke, pretože možno mnohí moji kolegovia, ktorí tu sedeli, tak tápali. A ja by som za iných okolností tápal, ale naozaj môžem povedať, mm-hmm. že mám silné okamihy. A okrem prvého silného okamihu, že sme s manželkou kúpili nový dom a sťahujeme sa do nového. Je to ďalšia etapa v našom živote, ďalšia zmena v našom živote. Tak práve to považujem za silný okamih. Druhým silným okamihom je určite to, že v práci som si to nejakým spôsobom vyselektoval, určil som si priority a nastali u mňa zmeny aj paradoxne v Akadémii Andyho Vinsona a takisto veľmi silný okamih v tomto roku bolo spustenie novej relácie, ktorú som spomínal, showbiznesovej na tých topkách a s týmto úžasným tímom, s ktorým robím. Je to veľký okamih v tomto roku alebo v uplynulom roku. A tretí silný okamih je asi to, že
sme sa ešte viac tak stmelili s mojou manželkou, ešte viac tak spolu držíme a... Vy ste si aj psíka kúpili. Áno, aj psíka. No a to je ďalší okamih v podstate, ktorý tak súvisí aj s tou mojou manželkou. Proste aj ten psík je to, čo nás tak zblížilo, ktorého sme zachránili a v januári to bude rok, čo je s nami Hugo. Takže aj z toho sa veľmi teším a verím tomu, že v budúcom roku nás bude o niečo viac. Takže aj to by som bol veľmi rád. A ak to mám celé tak zhodnotiť a zbilancovať to priamo tu pred vami divákmi, tak hádam tou najväčšou hodnotou je pre mňa práve rodina, moja manželka, ktorá pri mne stojí v dobrom aj v zlom, a s ktorou je mi úžasne, s ktorou sa proste tešíme z maličkosti, nepotrebujeme naozaj veľa. Uvedomil som si, že určite je dôležité sa nenaháňať proste neustále len za peniazmi, za úspechom, ale tak som povolil, aj keď hovorím, je tej práce veľa, ale sám si ju dávkujem a mňa to napĺňa. Mm-hmm. Ale že by som sa zdrel vyslovene za každú cenu, tak to určite nie. Mm-hmm. Takže som teraz tak akože odbočil od tej tvojej otázky, že tie tri body som ti teda povedal. Áno. A zároveň som sa tak akože presunul do toho nového roka, že viac ešte si budem dávať záležať práve na tom, aby sme, mm-hmm, aby sme ako s manželkou, tak aj s celou rodinou a s našimi najbližšími priateľmi boli takí súdržní a vzájomne si pomáhali a aby to bola tá priorita a tá druhá priorita samozrejme tá práca a, mm-hmm, a ten ďalší rast. My sme spolu už mali niekoľko rozhovorov a ty vždy o manželke rozprávaš naozaj veľmi pekne, to je až neuveriteľné. Takže nám prezraď nejaký recept na šťastný vzťah alebo odporúčanie mužom, ako urobiť teda manželku šťastnou a až teraz si mi dala, ako ja si nemyslím, že som človek vo svojom veku, mám 34 rokov, nemyslím si, že som človek, ktorý má právo nejakým spôsobom rozdávať tu rady o tom, čo je recept na šťastné manželstvo. Tiež si nemyslím, že by som ja mal byť ten, ktorý nejakým spôsobom káže možno to, čo funguje u mňa. U mňa funguje tá vzájomná tolerancia. Samozrejme, nemáme ideálne manželstvo, že sme non-stop na seba ňuňuťuťu. Aj my sa vieme poriadne poškriepiť, aj my si vieme vymeniť názory. Nie vždy súhlasíme jeden s druhým. Myslím si, že to je všade, ale vždy si proste veci po chvíli vydiskutujeme a dáme bokom emócie a vždy dojdeme k nejakému súladu a vzájomnému kompromisu. My sme šťastní, proste snažíme sa tráviť tie voľné chvíle spolu, snažíme sa si ten život užívať a držíme pokope. Neviem, čo by ešte mohol byť nejakým takým, že receptom. No, recept ani nie. Možno tá tolerancia, tá úcta vzájomná k sebe. Ja nie som dokonalý manžel, nie som špičkový, takisto mám nespočetné množstvo chýb, ako vo vzťahu, tak aj v práci, aj v živote. Ale naučil som sa pod odstupom času nejakému takému pokoju, takej možno pokore a takej úcte. Ako pre mňa je takou alfa omegou úcta k ľuďom, ako doma vo vzťahu, tak aj všeobecne moc len na ulici. Takže, takže to je taký základ toho všetkého. A to sa potom pretavuje ti aj do súkromia. Určite. A ty patríš teda k ľuďom, ktorí neustále sa stretávajú so známymi tvárami. Povieš nám, prezradíš meno osobnosti, pri ktorej sa ti naposledy naozaj že podlomili kolena a povedal si si, že wow, tak ja teraz tu sedím oproti tomuto človeku a som hrdý na seba, že mám tú možnosť. Takto, tie osobnosti alebo známe osobnosti, ktoré ľudia poznajú z rôznych portálov, z webových stránok, z časopisov, televízie, sú to ľudia ako všetci my ostatní. Nie sú o nič viac, nie sú o nič menej. Sú to ľudia, ktorí proste majú na niečo talent, niečo v živote dokázali. A pre mňa je stretnutie s každým jedným človekom výnimočné. Od každého jedného človeka si niečo vezmem. A myslím si, že sú to ľudia, ktorí majú rovnako také isté starosti ako my. Len tá daň z toho, čo robia, je to, že sú verejne známi, ale takisto nakupujú v obchodoch, pretože musia jesť, takisto platia účty, takisto majú mnohí, rovnako ako ja, hypotéky, a takisto chodia do práce, majú svoje rodiny, čiže si myslím, že tí ľudia sú úplne rovnakí a ja si myslím, že aj vy, ktorí nás teraz sledujete a počúvate tento rozhovor, ste takisto výnimoční ľudia. A každý z nás je niečím výnimočný, každý z nás niečo v živote dokázal, každý z nás má svoj životný príbeh.
Takže som sa nikdy nestával, ani ja, ani s mojich kolegov som nestával do roviny, že sú niečo viac. Áno, robíme a snažíme sa my moderátori, potom sú tu zabávači a herci, robiť ten život krajším, veselším, vďaka rôznym divadelným hrám, vďaka predstaveniam, vďaka show programom, aby ten človek možno vypol od tých bežných starostí a zabavil sa, prípadne aby sme im prinášali informácie, ktoré by mali vedieť. Takže ja vnímam ten mediálny priestor, alebo nazvime to show business, asi takto. Výnimočná osobnosť, ktorú som stretol, takú, pri ktorej sa mi podlomili kolena, nenapadá mi nikto taký, kto by so mnou až tak zalomcoval. Možno tá česká herecká scéna je taká, ku ktorej mám veľkú úctu, veľký rešpekt. Pani Bohdalová, keď som sa stretol s Karlom Gottom Nebohým, tak to tiež vo mne zalomcovalo, pretože to bol človek, ktorý naozaj vo veľkej miere ovplyvnil životy mnohých z nás, aj napriek tomu, že som mladší ročník, ale Gottove pesničky, na nich som si frčal. Takže to sú možno ľudia, ktorí mnou tak akože viac oproti ostatným zalomcovali. Ale človek, pri ktorom sa mi vždy podlomia kolena a pri ktorom, ktorý má v mojom živote najväčšiu úctu a rešpekt, je moja rodina. Nie je človek, ale je to moja rodina, ktorá je pre mňa fakt na tom prvom mieste. Mm-hmm. Keď si ešte posvietime na tvoju kariéru, existuje napríklad nejaká rada, odporúčanie, ktoré si dostal v minulosti a riadiš sa ním dodnes? Ja som rád dostal neskutočne veľa. Mnohými som sa radil. Mnohé som ešte ako mladý chalan bral jedným uchom do druhým. On však ako dobre, okej, prikyvoval som slušne. Aj tak som si urobil tvrdohlavo po svojom a na to som potom doplatil. Každopádne vekom, skúsenosťami a tým, či sme si prešli, dozrievame. Vždy proste dozrieme. Dnes, v 34 rokoch, by som urobil mnohé veci inak v minulosti. Takto o 10 rokov si možno poviem, že tak tej Danke som mohol povedať niečo úplne inak a mohol som to sformulovať inak. Ale zase na druhej strane, ako som už v tomto rozhovore spomínal, sú veci, ktoré späť nevezmeme, alebo teda ich nevrátime a boli povedané, alebo boli urobené. Takže naučil som sa napríklad aj to, že neľutovať. A teraz vďaka spolupráci s Andy Minsonom, ktorý naozaj je človek, ktorý mnohým zmenil životy a zmenil ten život určitým spôsobom a pohľad na mnohé veci aj mne a urobil ma takým pokojnejším, mm-hmm. takým rozvážnejším. Takže jeho rady si tak beriem k životu a ten, kto mi najviac radí a najviac ma kritizuje a je takým môjim najväčším tutorom, mentorom je práve moja manželka. Mm-hmm. Tá mi proste povie na rovinu, toto nie je dobré, toto je dobré, toto by si mal urobiť inak. A aj napriek tomu, že niekedy tvrdohlavo oponujem ešte stále, nakoniec dôjde na jej slova. Mm-hmm. takže to je niečo také, hej, že, mm-hmm. že to sú tie rady. Ale z minulosti ťažko by som teraz menoval človeka, ktorý mi v minulosti poradil a jeho radami sa riadím dodnes. Mm-hmm. Bolo tých rád veľmi veľa. Pomáha ti ona aj selektovať pracovné ponuky? Radíš sa s ňou, čo prijať, neprijať? Ale áno, radím sa. Väčšinou mi do toho nejako zásadne nehovorí, ale keď si nie som istý, tak sa radím. Mm-hmm. A vždy sa teda myslí, že áno, že toto áno, toto nie. Ale tu by som povedal, že možno je to také minimálne. Mm-hmm. Spomenal si niekoľkokrát Akadémiu Andyho Winsona. My vieme, že jeho prednášky naozaj práškajú vo švíkoch, on tam má neskutočné množstva ľudí. Čím to podľa teba je? Toľko ľudí nešťastných, alebo potrebuje usmierniť možno na tej ceste životom? Lebo on je naozaj veľmi, veľmi populárny. Ja by som to fokusoval skôr tak, a to bude najlepšie, keď ti to potom porozpráva v štúdiu on podrobnejšie, ale ja si myslím, že je to skôr o tom, že sa ľudia chcú učiť, chcú sa vzdelávať, chcú sa posúvať. A Andy Winson nie je mentor a coach tých, ktorí sú zúfali alebo nešťastní. Samozrejme, áno, nájdú sa tam aj prípady, ktoré nevedia ako ďalej, ale tak skôr je to myslela o ľuďoch, ktorí sa chcú učiť, ktorí sa chcú vzdelávať, ktorí chcú napredovať, ktorí sa chcú inšpirovať, chcú inovovať nielen svoj život a svoje súkromie, ale trebárs aj svoj biznis. Takže tých prednášok a tých možností je naozaj strašne veľa. Mňa keď Andy oslovil pred dvomi rokmi, aby som sa venoval jeho PR a marketingu, keďže aj to je jedna z mojich úloh alebo z mojich náplní pracovných. A
naozaj to bolo pre mňa zaujímavé. A zase na druhej strane išlo naozaj veľmi špecifický segment. A išlo špecifické produkty, ako sú tie jeho tréningy a takisto potom sú to rôzne fyzické produkty. A povedal som si, ale prečo nie? Výzvy, to je niečo, čo mňa vždy lákalo. Niečo nové, niečo zaujímavé. A tak sme do toho šli a ja som si stále hovoril, že a tak ja nepotrebujem toto, ja sa nepotrebujem nejak posúvať. A ja sa, keď sa naučím sa od niekoho, od kolegov. Ale potom som zistil, že to vzdelávanie a napredovanie je veľmi dôležité a mne to veľmi pomohlo. Naozaj mi to veľmi pomohlo pozerať sa na veci inak, či už v oblasti toho pracovného segmentu, toho biznisu, či už v oblasti marketingu, PR, v oblasti komunikácie, ako doma, tak aj v tom pracovnom živote a v tom profesnom teda živote. Takže veľa som si od neho vzal a myslím si, že to je to, čo ľudia vyhľadávajú. Ja si myslím, že naša spoločnosť nie je na tom tak zle, ako to mnohé médiá opisujú, ale zase na druhej strane je dôležité, aby sa ľudia posúvali, aby sa vzdelávali, aby sa zdokonalovali, aby sa učili. A povedzme si otvorene, na západe je to úplne bežné a o čo sme my horší. Mm-hmm. Ty si človek, ktorý je veľmi aktívny aj na sociálnej sieti. Snažím sa. Tak, taká otázka možno, do akej miery ti pomáhajú pracovne, v pracovnej oblasti práve sociálne siete? Lebo napríklad hudobníkom veľmi. A ako je to v prípade moderátorov? Ja sa zasa... A modelov. Aby som začal modelov. Ja by som to možno zhrnul tak, že ja sa nepovažujem za žiadnu celebritu alebo za žiadnu hviezdu. Som úplne normálny 34-ročný muž, moderátor, človek, ktorý je verejne známy vďaka tomu alebo kvôli tomu, čo robí. Sociálne siete sú tu, nevymažeme ich a pre mnohých sú dôležité. A ja som zasa tak trochu stará škola, pretože ja napríklad aj veľmi nerád mailujem a SMS-kujem, ja zdvihnem telefón a radšej si zavolám a radšej som za to osobné stretnutie, pretože tam si veci povieš, povieš z očí do očí, vieš, ako ten človek reaguje, aká je jeho mimika, či s tým súhlasí, nesúhlasí, dohodneš sa proste, hej, podáš si ruku. To je pre mňa také to gro, čo mňa baví najviac. Samozrejme, tie sociálne siete sú dôležité k tomu, aby si poukazoval na to, čo robíš, aspoň ja to mám takto, čo robíš, čomu sa venuješ, poodhalíš aj to súkromie, aby tí ľudia vedeli, že si takisto človek z mesa a kosti, rovnako ako vy všetci. Určite nie som zastancom toho, ani to nerobím, aby som na sociálne siete ukazoval každú chvíľu, čo som jedol, kedy som bol na toalete, aké kroky som urobil. Vždy sa snažím tým ľuďom prostredníctvom tých sociálnych sietí ukázať niečo netradičné, čo som zažil, alebo niečo, čo je pre mňa netradičné a že wow, že podelím sa s vami o to, ak ste to už zažili vy, tak aké to bolo. Čiže to je to a snažím sa tým sociálnym sieťam venovať čas naozaj len vtedy, keď mám na to priestor, keď mám na to chuť. Nie je to alfa omega môjho života, nie je to alfa omega môjho profesného života, ale snažím sa byť v tom kontakte. Myslím si, že ľudia by sa mali viac stretávať, viac komunikovať, viac sa navštevovať. Zas na druhej strane, aby som nedehonestoval, treba to mať vyvážené, pretože napríklad vďaka sociálnym sieťam som v kontakte aj s ľuďmi, o ktorých som dlho nevedel, že sme sa našli. Či sú to spolužiaci zo základnej, zo strednej školy, s ktorými som niektorými v kontakte, či sú to ľudia tým, že som Košičan a žijem v Bratislave, sú tam, vieme si poslať proste rýchlejšie tie fotky, zaujímavosti, vymeniť si nejaké videá, napísať si, pokecať si a vieme si aj zavolať, hej. Mm-hmm. Takže má to svoje pre aj proti, samozrejme, všetko s mierou. Mm-hmm. Súčasťou našej relácie, ktorá sa teda volá Hviezdne tajomstva, je práve vyzradenie tajomstva zo strany respondenta, takže teba to tiež neminie. Napadá ti niečo, čo vie naozaj iba úzky okruh ľudí a možno nikto, okrem manželky, lebo tá asi, tu už asi ničím neprekvapíš. Rozmýšľam, že tajomstvo, ktorým by som vás, čo ja viem, ja nejak akože na tieto veci som nikdy nebol. Premýšľam teraz, akože čo je také tajomstvo. My zvykneme takú záchranu paličku ja zvyknem dávať, lebo veľa
takýchto našich hostí je ostáva prekvapených. Môže to byť aj fotografia. Fotografia, ktorú máš v nejakom rodinnom archíve, či už z detstva, alebo možno z nejakého emocionálneho zážitku. Prvé vystúpenie, alebo možno nejaká prvá výplata, neviem, čokoľvek. Čo, také tajomstvo, ktoré o mne málo kto vie, alebo to nie je tajomstvo, len proste o tom som nezvykol som o tom hovoriť. Ja som sa dlhé roky, približne do tých 16 rokov, venoval spoločenskému tancu. Uh-huh. Jaže modelingu? Tancoval som, nie. Tancoval som štandardné a latinskoamerické tance v Košiciach. Tomuto som sa venoval a keď už sme pri tých začiatok, tak moje moderátorské začiatky boli práve keď som prestal tancovať a konferoval som súťaže v tanečnom športe pre Slovenský zväz tanečného športu a tam som pričuchol prvýkrát verejne vo veľkých halách k mikrofónu, tam som prvýkrát ja vlastne moderoval, takže to bol úplný môj štart, mm-hmm. lebo doteraz to mali všetci fixované, že tie moje moderátorské začiatky boli že Stušková a potom televízia Joj, ale nie, prvýkrát som na pódiu pred ľuďmi, pred množstvom ľudí, pred celou halou stál práve na tanečnej, veľkej tanečnej súťaži v Košiciach. Takže to je také tajomstvo, hej, by som to nazval, lebo toto naozaj veľmi, veľmi málo ľudí vie, mm-hmm. veľmi úzky okruh. A vieš si predstaviť, že by si sa k tancu ešte vrátil iba napríklad vo forme udržiavania sa fit? Vieš čo, ja sa udržiavam fit na svadbách, na plesoch, takže tam si zatancujem. Uh-huh. Niekedy si zatancujeme aj tak doma v rámci srandy, ale takže by som súťažne tancoval, lebo ja som tancoval aj súťažne. Uh-huh. A dokonca som raz vyhral majstrovstvo Slovenska v 99. Wow. v Bardejove. To bolo v štandardných tancoch, v neregistrovaných pároch. To bola taká kategória, že uh-huh. to ešte neboli oficiálne. No. Neviem, ako k tomu došlo, pretože ďalšie tajomstvo je, že všetci ma potom volali, aj tréner môj, že, ale hlavne moja mamina, že dupem kapustu. Že to nie je tancovanie, to je dupanie kapustu. Nemal som na to nejaký talent, ale vrátiť sa k tancu, čo ja viem, asi nie, už takto súťažne. Mám strašne veľa kamarátov, ktorí to dotiahli naozaj veľmi, veľmi mm-hmm. ďaleko, ale ja už nie. Jasné. Pomaly sa nám skracuje čas, ale predsa len neodídeš bez toho, aby si našim čitateľom, divákom nepoprial, nezaželal niečo k sviatkom a k novému roku, pretože naozaj je krátko pred sviatkami a určite sa potešia. Milí čitatelia ženského webu, milí čitatelia týždenníka Slovenka, ja vám z celého srdca úprimne želám nádherné prežitie vianočných sviatkov. Želám vám, aby ste ich prežili v kruhu svojich najbližších, kruhu rodiny. Ja viem, že to možno niektorí beriete ako klišé, ktoré vám želá každý, ale povedzme si otvorene, tá rodina je to najdôležitejšie, čo v živote máme. Rodina je tá, na ktorú sa môžete obrátiť. Rodina je tá, o ktorú sa môžete oprieť. Rodina je tá, ktorej by sme mali aj v tejto hektickej dobe venovať čo najviac času, pretože práve s nimi máme prežitého najviac v našom živote a nechcem byť nejakým spôsobom pesimistický, ale nikdy nevieme, kedy sa s tými najbližšími vidíme posledný krát, preto by sme mali využiť naozaj každú chvíľu a každý moment. Zároveň vám želám úspešný štart do nového roka, aby sa vám v živote darilo, aby sa vám splnili všetky vaše tajné priania a túžby v tom novom roku, v tom roku 2020, aby ste aj profesne robili to, čo vás baví. No a samozrejme, aj naďalej sledujte ženský web, sledujte Slovenku, pretože práve tento druh médií je ten, ktorý